Advent, hej, dvakrát v roku má farár fialovú farbu. Dvakrát. Nie, aby mu ladilo k ponožkám, ale dvakrát v roku cirkev pripomína, blížiš sa k smrti. Čo je smrť? Smrť nie je koniec. Je koniec časného života a začiatok večného života. Keď si dneska nemravník a máš nemravné vtipy, ej, ale máš úspech. A keď robíš vtipy s politikou, ech, ešte väčší úspech. Ale keď začneš hovoriť o smrti, ej, to sa dneska nenosí. A cirkev, keď je kňaz a má farbu fialovú, raz za pol roka, advent, však, očakávanie príchodu Ježiša, inými slovami, priprav sa na stretnutie s ním, príde smrť, ktorá nie je koniec, ale je to prechod do iného života. To znamená, cirkev sa nebojí aj k smrti povedať. Áno, farba fialová, zomrieš. Toto chce cirkev povedať. Liturgicky to povie, priprav sa na stretnutie s Ježišom. Je to očakávanie príchodu Ježiša. Poznáme niekoľko príchodov Ježiša historicky pred 2000 rokmi. Liturgicky vždycky pri svätej omši Ježiš prichádza na obetný stôl. No a potom tá parúzia, druhý príchod Krista. K nemu sa blížime. K nemu sa blížime. Mnohí sa pýtajú, kedy bude koniec sveta. To vie iba Boh. To vie iba Boh. Ale čo ti z toho, keď sa ti dozvie, že koniec sveta bude v piatok, keď ty v stredu zomreš? Hej, ty sa staraj, aby si bol vždy pripravený, jak ten pionier. V milosti posvedzujúcej a vtedy si pripravený. A či bude koniec sveta v piatok alebo v stredu, úplne jedno. Tvojou smrťou to je koniec sveta pre teba. A tá smrť isto príde. Isto príde. Boh nám to nehovorí kedy a jak, lebo by sme žili v napätí a očakávaní, odpočítavali by sme. On nehovorí kedy príde, ale hovorí, že isto príde. Isto príde. Čiže ten advent nám liturgicky pomáha pripraviť sa na stretnutie s Ježišom. 4 sviečky, 4 týždne. Raz to budú posledné tvoje 4 týždne, posledné 4 tvoje dni, posledné 4 tvoje hodiny a 4 tvoje sekundy. To je advent.